Takže čaute ľudia, moje meno je Muňo9 a ja vás vítam pri dnešnom ďalšom videjku z hry The Sims 4. Skončili sme presne tu, ako som hovoril v predošlom videjku, tak toto natáčam hneď po ňom. Už som si zapol stopky a ideme na to. Zase môžem to myslím zrýchliť, prečo som to pustil. Tuto teraz robím tento denný úkol, ako tu môžete vidieť. 75%, musíme tam mať 100, ale to vám asi došla, potom pôjdem programovať, ešte pozriem toto. Tu máme v pohode, čakáme na 100. A sa to asi láklo, lebo aha, čo tam robí za tým počítačom? Sedí tam zhrbený, jak starý detko. Áno. Ja to neznášam. Výborne. Toto zase len bude video. Video. Juj, ja to budem musieť preseknúť, ja som zabudol stopnúť kameru. Na čo už? Dobre. A už je 100%, tak teraz. Off. A tuto. Procvičovať programovanie. Šup. Teraz získal novú dovednosť v programovaní, díky ktorému môže hackovať a procvičovať programovanie. Čím vyšší je úroveň dovednosti, tým více príležitostí k hackování sa naskytne. To je taký hacker, ferosveger. Sa nerimuje. Jaj. Ja už pôjdem. Ja, že zase ide ku mne tá Summer Holidayová sa volá, lebo tu takto presekla sa. Ďalší pajko sa tam presekáva. To je celkom sranda, keď sa na to pozrám, jak to laguje. Zase je to bagnuté, že? Není. Však už mám jedna v programovaní. Už mám 2. Počkaj. Áno, už to mám hotové, tak to bolo celkom aj rýchle. Pozrieme si nič, čiže toto ti môžem x-núť. Prečo furt mi to kliká vedľa? Sklidiť vše. Zalít. Odpleveli. Čup. Ideš na to. A poď. Pani si, presekaj sa tam. A teraz sa to lákne. Čo tam robíš? Aha, kráslice pozeráš, no úžasné. Už zase ti chýba tá priblblá spoločenskosť. Či neviem čo. A jen to druhé si tam nepozbieral? Alebo nič tam není. Tak aspoň 40... 60 peňazí, teraz simoleónov sme zarobili. Je to málo, ale čo už teraz sa hodí každý simoleón. Aha, no nič. Som myslel, že už aj doplevel, lebo som si nevšimol toto. Kto ma tu zase otravuje. Ale počkaj tu, ja to dorobím. Nemôžem ťa zatiaľ... Prečo ťa nemôžem privolať? Prečo musí byť prvne pozván?
Ja už zase nemám žiadnu energiu. To si robíte zo mňa srandu, nie? Však keď som to išiel robiť, už odišlo, tak som mal všetko naplno. To čo je toto? To staranie o rastliny fakt je dosť náročné. Toto zatiaľ si predám. Ja viem, že sa to bude hodiť, ale predám to. Pôjdeš na vecko, potom tuto si šup. Otvoríš. Vezmeš si porciu. Pôjdeš sledovať nejaký zábavný požar. To si ešte nedoplevelil. Aha, on má ešte... To bude trvať zase, no. Že oni keď majú malú úroveň proste toho zahradničenia, tak im to trvá strašne dlho. Pozrite, koľko odpleveluje jednu rastlinu. Hen, možno aj hodinu, nie je to preháňam, ale pol hodinu určite. Všetko mám žlté skoro. Potom môžem, x-nem to. Zábavu má síce dobrú, to jaká tlstá tetka mi tu ide. Či to sa mi iba zdalo? Nejaké tlsté dievča, fuj, preč od neho. Ja som nejakej starej štvrti, však pozrite na tie semafóry. Alebo že by sme sa vrátili o pár rokov dozadu. Už snáď odpleveluje poslednú. Prosím. Alebo je to stále bagnuté a iba sa mi zdá, že to trvá. Ne, ešte neodplevelilo poslednú. Čakajte, prepáčte, musím zakašľať. Ja. Dobre. Vidíte, koľko už je hodín? Konečne. Hurá, hurá, hurá. Zase bude osamelý. Ja mu na to kašlem. Že zase unavený, ale ešte bude jesť aspoň hodinu. Chápete toto? Pôjdeš spať. Nepresúva do prčíc, mňa niekedy vedia tí Simsovia tak naštvať. 7 minút máme natočených. 7 minút. Jaj. Zbláznim z toho. Nekúkaj to, ty kreten, blbý jeden. Íď do prčíc, lebo ja ťa zahluším, ty. Not possible this shit. Už som sa takmer neovládol. Zase jesť. A potom musíš zase navariť. Zase budeš navariť všetko. Potom pôjdeš toto a potom pôjdeš variť. Tak. Zase chceš kúpiť ten osamelý. On je veľmi osamelý. Chápete, on je teraz veľmi osamelý a za 15 hodín bude osamelý. To čo je? To je čudné. To je veľmi, veľmi čudné. Za 14 hodín získa náhodovku osamelý a tu sa píše, že je veľmi osamelý. Mnelý. Dobre. A po slovensky je to osamelý a hotovo. Aha, však tomu úplne ladí k fúzom, brade a vlasom. A obočiu. A očiam. Neviem, čo všetko má ešte modré. Čo chceš robiť? Porozprávať si. Nedá. Teraz sa to nedá, ale táto.
To je dobré. On to jak dlho je pre pána kráľa. Ja to zrýchlím. Nemáme času veľa. On tam niečo o srdiečkách rozmýšľa. Ísť do rytma. Zase sa... Ja mám všetky veci také fejkové, že sa všetko kazí. Výborne. Na obložený chleba a načos so salsou. Čo? Výborne, to ti tu odložím. Odložím ti to, hovorím. Dobre, a ty si teraz tuto. Zavoláš tuto, že pozvať k tráveniu času na pozemok, hej, aby si nebol veľmi smutný a za 12 hodín veľmi osamelý. No to je jedno. A už ku mne mierí, kde je? Tu beží, počkaj, stop. Stopet. Požvať dovnič. Hned teraz, aha. Ešte ani nedošla k no dobre, došla. Nedošla k nemu spredu, ani ku terase nedošla. A už ju pozývam dnu. Vidíte, aký som gentleman? Aha, jak idem, chudák. A teraz sa nesekám až tak, ako predtým, mám pocit. Blablabla. Ona ide rýchlejšie, lebo ona má tu namyslenú chôdzu. A ja mám smutnú chôdzu momentálne. Sťažovať sa na problémy. Ja ju budem nabudzať, keď ja som unavený, teda vyzerám. Požiadať o radu. No, poznať. Ja môžem ignorovať, spoločne sa vyfotiť. Obejmom. Priateľsky. A to je všetko. Poďme, šup. Čo robíš? To už urobil všetko, akože? Nie, nejak sa to baglo čudne. Prepáči. On nerobí to, čo chcem, ale je filtrujúci. Dobre, flirtujúci. Fero má pred sebou maximum úkolov, však 8 je tuším maximum a on ich tu má 4, keď je 8. Aspoň smrdím, prepáč Samr, ale ja za to nemôžem. Jaj. Zamilované švitožení bude musieť prerušiť, ale zamilovaní spojení dvoch zviedavých srdcí. Vypadá to, že z nej vznikne nádherná láska, ale iba vypadá, a to ešte není moc dobré. Musíme mať osudovú lásku. To nie, že pizzosudová láska. Pizzosudová láska, prečo nie? Ešte ti toto x-neme, rob toto, hej? Čo som ti prikázal, hej? Hej? Chápeme sa? To som rád. Ona je lenivá, ona si musí sadnúť, no čo už. Už mi toto blíka, už nebudem filtrujúci. Aha, je to bagnuté, čiže budem navždy filtrujúci. Ale ne až dokým sa to neodbagne. Zase tu bežím. To som ja, pozri. Ja furt behám. Minul 9. Aha. Oni si dali pusu. Oni sa oblízali. No super. A čo ja s tým? Mne to nevadí. Oblízujte sa kľudne. A už je to iba príjemné, už tam není zamilované švitoženie. Takže ja sa s vami radšej rozlúčim, dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak zanechajte like, koment a pri najlepšom odber. Ak nepáčilo, tak nedajte like, nedajte odber, nedajte koment. Budem to hovoriť asi v každom videu, v minulom som to nepovedal, no čo už. A dúfam, že sa uvidíme niekedy na budúce. Majte sa a čau čau. Teraz ešte chvíľku, kým sa mi to nepreruší, aby sme tu mali čo najdlhšie a potom končíme, takže za chvíľu by to malo sa prerušiť, takže budem ticho.
Boo.